Čaute všetci, ja vás tu vítam pri novom videjku a dámy a páni, tentokrát si zahráme opäť golfík, ale tentokrát sme tu v petici a členmi tejto petice okrem mňa je Kelo, Tron, Gamer a Eru. Čaute hoši. To Kelo. Čus. Čau. Hello, hello. Hello, hello, hello. A chlapci, mám pre vás skvelú mapu, volá sa, že Groundhog. Čo to je, sisel? Áno, sisel. Poďme sa do toho vrhnúť a som zvedavý, kto dnes vyhrá. Pretože naposledy to Kelo dosť trolil, pretože po dlhom čase nevyhral a začal troliť a znova nevyhral. No počkaj, pripomeň tu, kto vyhral naposledy. Však mám taký vyhral? Pocit, že... Tron to nebol. No ja Ron som to bol. Určite nebol. Ja som to teda bol. Rondo dneska nevyhral žiadnu hru. No, však to bola tá, čo sme vystrihli. Chudák Tron. Pekná mapa. Tak ja som povedal, že som peknú mapu vybral. Ale fakt pekná. Však ja viem, však ja iba pekné mapy vyberám. Tak to klamať, ale Eru, Eru, ak si to nikdy nehral, tak držíš ľavé tlačítko myši a ťaháš dopredu. A tam dávaš ale oce ti naháňam. Kdo hraje? Jedna je pravá, druhá je falošná, musíte zistiť, ktorá je ktorá. Hrajte. Čak pravá bude podľa mňa... Všetci hrajú naraz. A je tu collision mod. Hrajte. A nie! Raz ale nejde vám to skvelo. On sa pozerá na svoju loptičku a hrajte. Eru? Mám to na dva. Na Eru! Však pred tebou je tá jamka! Čak, ale on si chcel loď skúsiť. Elu, máš... Eru... Eru, máš dobrú čapicu. Ďakujem. Easy. Pekné, pekné. Ale gamer, to je len prvá táto. A C-čkom si viete pozrieť na 15 sekúnd mapu. Ja ozaj, na to som úplne zabudol. Aha, ja nepoužívam takovýto cheaty. Nie sú cheaty. Ja ho cheatuje, on tu lieta, ja ho vidím a používa fly. Jeru! Ja, vy ste to prejeli. Ja mám pocit, že všetci ste to prejeli, nie? Gamer ešte len prvú asi ide. Aha. Ja ho chodím. Dobre. OK. Kamu, keby si ho trafil toho gamera. Gamer, nejako si to projel. Stalo se. Ja som to nedostrel. Tak to si robíš srandu. Ja jeho to aj tak odpali. To myslím, že ho to odpali. Ja neviem kam. Lebo... neviem kam mám ísť. No super. Do tej jamky máš ísť. Vidíš, vidíš tú vlajočku? A zas ma to dalo sem. No tak ale ja to... tu mám úplne zlú situáciu teraz. No tak... tak to je zlé. Počuj, ale tá vrtulka sa ti krúti. A teďka to hodíš tričkem akoby nahoru doprava. No, no, no. Normálne, na plnú šupu si to mal dať. A trošku a to doprava si... to daj, aby ti to tam zbehlo potom, chápeš? No. Normálne, počúvaj ma, na plnú šupu. Geometrie. Kamo, zase si to dal rovno skoro. Ne, no. Dobre som to dal. Keby si to dal na plnú ale takto ti to zase zbehne. Dole, aha. Wow, wow, wow. 8, ty kokos. Ja hovorím, že ak si vyhral náhodne minulé kolo, tak to bola len náhoda. Ne, to stále pevný, to je dobrý. Tu sa mi to podarilo teraz. Čo stane, keď pôjdem... Presne tak. To je dobré. Nemusíš do nich. Ty musíš to trafiť podľa mňa. Nemusíš. Musíš do tých kanónov ako dovnitř a ne tak... Nemusíš. Musíš. Tak si ľudia dostaneš. Definitívne to nehovorím, pretože som... Pozri, som najďalej. Ok, odokiaľ. Nechoďte na... Aha, dobre. Jo, ten kanón ťa odpalí. Ale figu borovu ťa odpalí. Čak sa ja som... Mňa odpalil. Tak. Hop. Nie, to bola sila, to bola sila, to bola sila. Mám. Ne. Ne. Som mal, mám klikol dokiaľ. Toto nie je dobré. Yes, Kelo, dík. Dík, Trone. Dobre sme to dali, koľko som mal? Ja 3? Ja 6 očividne, pretože som omyl dvakrát klikol. Bože. No ja to dám tiež asi Gamer až na 6. Krátky. Možno aj na 7. Čo je? Eru, ty si vytrfil. Nice. Tak ti treba. Kámo, 7? Eru, Eru, poviem ti jedno, čo sa ti bude páčiť. Môžeš triafať aj do druhých. Už zistil. Teraz som to zistil. Pri Gamerovi. Gamer toto trošku prehnal. Alebo... Ne, krásne trafil kuka, jak s tým rohom tam vbehnul za nami. Easy. Tak sa ukáž, tabulka. Nee! 14. Ale no, na to, akože porí sa. Inak máme všetci skoro rovnaké. Jak to fungujú tie hryby? To odráža? Pojde prvý. Áno, áno, to odráža. To čo si spravil, Kelo? To čo si kamo, ty práve zrobil? Som to dal skoro na jednu. No. What? Na dve, brdy. Nice. Yeah. Do toho hrybu? Ja som to tiež dal skoro na jednu. A ja som to dal na dve tiež. Pekne, Ru. Na dve, jo. Jemrik má takú... Jemrik? Ty sa čo skováš? Pred dažďom pod tým hrybom, alebo...
Kúkej toho trpajzlíka, jak tam leží na tom hríbi, vidíš ho? Tu hore. Nice. Si ho vieš aj pozrieť bližšie. Hezký. Tretie miesto. Už sa pomalí veráš hore. A čo je na tom ťažké? No nic. No nic, aj úplne dole. Pozerám vás všetky, je krásne. No nic. Všetci. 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 Počkaj, poďte. Odpal ma. Neodpalím ťa, Trón. Koľko si dal? Nie, nechce mi sa vobiť dole. Kurde! Si ty normálny? Easy. Ne, prečo idem dole? Jevo, co je na tom těžký? Ne, slabu som dal, počkele, odpal ma. Jevo, co je na tom těžký? Ale však nie, že ja som už v jamke. Dobre, to nej, psa. Nesom! Nejseš. Eru nevyjel ani ten kopeček. To je kondička, Eru, máš slabú kondičku. Ne, trole, ty šmejde! Nechce mi dole! Nechce mi dole! Ne! Ja neviem, koľko tam mám dať, čau. No. Uf, yes. Tak. Ja som to bol mať na tri a Trón ma zebral s sebou dole. Ale vedieš, ale o trošku. Ale je to vyrovnané. Je to dosť tesné, no? Keď to jeden z nás pokazí. Tohle daleko jedinej na tři, ty jo, styďte sa. Ja sa tak hambím kamu. Hej, není to hento. Ne, stoj! Stoj! Stoj, lebo strelím. Jevo, jakú si dával? Silnú úplne? Kurde, toto bolo tesné. Aha, nie úplne silnú. No, tak to som úplne pokazil. Mám. Gamer na 3! To Gamer nám dával nácko, a my sme to takto pohnojili. Prečo ste idete takto naokolo? Lebo ja som sa zašmiknul dole. Ja šel taky naokolo a dal som to na 3, alebo také neviem, o co ti ide. No, tak ja som sa trošku pomýlil, ale ja som išiel na stredný ostrovček. Zo stredného ostrovčeka som krásne preskočil a som tam... Jak mudruje, kúkaj ho. A tam behá aj ten svíš. Vidíte toho svišťa? Kde? Či to je medveď? To je medveď. Jaká svišťa vidíš? Pes? Není pes. To je strážny pes. A to je strážny pes, áno, áno, Kelo, však ja ti to stále hovorím. Tak ako ja neviem, prečo hovoríš, že to je svišť. Ej, Gamerik ťa dobehnul úplne krásne. Počkej, uvidíš, jak to Gamerik krásne vyhral. Kamu, toto dám na prvú šupu, toto je na prvú šupu. Dobre, sledujem, pozerám. Jo, ty si to dal úplne na prvú šupu normálne. Nejaké vajca boli. Jo, to dal na poprvý normálne, ty jo. Eru, to mi zase klej. Ne, stoj tam, stoj tam! Hello. Nie! Easy. Ups. Kamu, keby som ťa ešte vypálil. Uí. Rone, čo robíš vo vode? Nič. Idem, to je to hokej. Á, ideš až von, ideš von, ideš von. Kdo? Ne. Ja som spadol až dole, vieš, Kelo. Á, I see. Preto som to dal až na 3. Ó, ne, vážne? Na 4 až, no. Á, gamer sa dostáva do čela. Ja som sa dostal na javovú úroveň, o bože. Ó, jaký domček. Hobitín. Do hobitína chceš? Jo, hobitín je skratka. Nie, ja som sa dostal za dvere. Javo, musíš tam ísť, když sa tie dvere otevřou, víš? Vážne? Počkej, pozeraj, to dám takto. Díky, Trone. Ty si ma vykopol. Ja sa dostajem, mám pocit, na posledné miesto takýmto štýlom. To bolo krásne, Trone, dík. A to tam padám stále. Ten Javo má strašne moc už. Nice. Počkaj, vy ste už všetci. Javo, čo robíš vo vode? Vy ste už všetci? No. Nie. No. No. Nie! Slabúčka, no. Ja budem posledný. Teraz daj plnú palbu. Jo, vyskoč z tej jamky ešte. Nie, 10. Nie! To nie je fér toto. O, tam sú želvy! Hej, turtle! Uú, daj bacha na tú vodu tam. Hezky, Javo. Vážne? Plnú palbu? Čur! Au, vedľa. Slabú som dal. Javo, vyskoč. Jak ste to odrazili tak krásne úplne, what the fluff? Yes, na dve! Oho, počkaj, to jak pokračuje? Jak sa môžem resetnúť? Žralok! Neviem, ako sa resetuje. Pokračuje, no. Musíš sa nejdřív trefiť. Aha, ja som mohol vyskočiť. Ja im to dal na 3. Môžeš áno vyskočiť, ja som tak vyskočil. Skoro na 2, no. Mne sa ta kulička zastavila presne u toho kopečku. Ty jo, dobře sa tam Erus ves kvalitne. To ne. To som prehnal. Osobne si myslím, že posledné miesto aj tak skončí u Trona. Ty máš čo hovoriť. Ale ja som mal náhodu iba, to bola náhoda.
Ale akože je to celkom tesné stále, tých 5-6 bodov, to je nič. Je no. Akože raz to gamerovi nevidia a sme opäť všetci v hre. Mhm. Počka, to kadeľ idem? Tak som ti hovoril, že to pokračuje ďalej. A teraz je randa zdeka. Ooooo. 40, 5 bodov, akože gamer trošku ale ide gamer dopredu. Ale gamer už dobre. Veď, jak ako Javo je už tretí zase naspäť? Čo sa porobilo toto kolo? Aha. Nedávajte silnú, nechoďte do vody. Znova som vo vode. Zase dal slavu. Kámo, tak to co? Nesmíš ani trošku. Okej. Okay. Ale zase som sa tam nemusel zrovna. Koľko som dával vôbec? Ó, ja som to fakt, že lízol tú vodu. Rone, choď preč, som presne za tebou. A jaká byla? Pozori, kokos, keby ju dám trošku slabšiu. To si robíš srandu, kde je do vody? Ty si... On ma... Kto ma to odpinkol do tej vody? Ja ne. Ja sa tu krútim s lopatkami. Ty, jak ja som... Ja mám už 5? Kámo, ja však ja som bol už pred touto. Takže kto bude posledný? Ja mám pocit, že gamer ma odpinkol. Však ja si to pozriem, keď to budem strieť. No, do niekoho spomalený záber. No, ale... Kámo, ja už idem do jamky a on ma do vody odpinkne. Nice. Jebo, to sú jenom výmluvy, kdybys byl dobrej, tak to trefíš. Dávajte, bachaj nejaký ten takový. Počkaj, však sme iba v polke. Nejaký laser tam je, no. Jo, tam je ten. OK. Se musíš dostat přes pastičky. Maja vorát. Tentacles. Na to odpinko! Oh. Yes. What? Jo, to kuličky dělají. What? Jak má to tam... Nesmíte sa dotknúť vôbec vody, inak vás to resetne. OK, dobre vedieť. Nie, sko... Dobre, teraz úspešne, Javuši, dovolím ti povedať si, predbiehaš ma. To je pekné, ale gamer... Som sa vyrovnal gamerovi v tejto jamke, to znamená, že som sa mu vôbec nepriblížil. Kole, dopinkne ma. Neťukol. Dopinkne ma. Ty si mal mňa ťuknúť. Počkaj, Tron, ešte to ani toto počkaj, nedá. Čo keď sa tu aj zaseknem v tomto čak prúde? Práve. OK. Aj. Veď, aj, ja som to dal na 8 a stále som druhý. Bodol, no akože tu je boj podľa mňa o druhé a posledné miesto. Neboj sa, ja verím, že to posledné miesto získaš. Pokus gamere. Skoro. Čo robíte vy? Videli ste to? Áno. Snažíme sa dostať do jamky. Už opakujem, po tebe. Kopíruješ. Čalo! Čau. Toto nie je fér. Trone, čau. Čau. Aha. Ja furt do tej vody padám. Hej ľudia, akože... Ja to chcem dať na jednu ranu zo spawnu. Aha. Dobre, dal som to. O, Javo. To je zaujímavé miesto. Koľko máte? Ja idem na posledné miesto. Big reveal toho, koľko ja mám. Ja som dal až na 5. Na 4. Ja mám asi že na 3 možno. Mne tam vadí tá želva, co tam vadí. Počkaj, ty gamer si stále v hre? On to ide zo začiatku. Tam je ešte aj želva? Ja som to tiež dal zo začiatku. Ty krás. On už to niekto trefil? Áno, odtiaľ to no. Gamer, ešte len ty a Javo. Vedie mi, čo som sa ťa mohol dobehnúť, tak teraz ťa nedobehnem. Javo, ty si mal šťastie teraz. 10. No, už len gamer. Kámo. Ja dúfam, že gamer je aspoň na 13. Dúfať môžeš. Nevieš, koľko ešte zostáva jamiek? Aha, to tu je vidno. Kámo, 51. Javo je poslední. S kým mám 51? Počúvaj, toto sa tak mení. Nemení. Ja som to dal skoro na prvú šupu. Nice, Javoši, koľko že si dal? Max. Ale figu borov si dal max. Jak je tu tá jamka? Aha, to stačí tam do stredu? No, tak to by som bol rád. Ja to môžem tlabať, to je fakt. Prosím, nehit. Hoši, toto není možné, čo... Prečo som vo vode? Ty krásu Eru, ten to normálne vychytal, ten byl milimetr od toho, aby ho to odpálilo, tyjo. Ne, nechce mi zase sem dole pomoč. Bum, dostal si. A ešte do vody, poď. Ne. Ok, aspoň do vody, aspoň ma to resetne, to je dobré, to sa mi ľubí. To máš easy kelo toto. Hej, easy, nevíš. už som to trikrát netrafil. Nice. Tu sa točí tráva?
No. Chalani, pridám sa k vám. Čau, ďalší. Čau. Disko, disko. Točí sa točí, mám modré oči. Točí sa točí dokola. Hej. Jsem tam jako první. Hráme preteky, som zabudol. Kámo, vy to fakt dáte na dve a ja na tri. Na dve ste to dali. No nie, len ja na tri. Okrem Java. No to ja som sa tešil z toho, že aký dobrý výkon. No tak toto vyzerá byť no, zlenie dobre. No jo, som prvý, že jo, jakoby. Tak toto bude ťažké. Kde je no, červená? Tu je šortka tam, môžete ísť do modrej, alebo do tej červenej za tým hradom. Kde je červená? Červená je zahrada. Je zahrada. Keď to dáš do modrého, tak podľa mňa to ťa pekne portne na červené. Myslíš? Podľa mňa to rovno len ti dá jamku. Ja idem na červenú. Ja som zvolal na začiatku. Skoro som trafil modru. Jako tá červená je easy. Keby ma niekto neodpálil, že? Kto to bol? Čoutrone. Ty vole. Hej, kto mi šoutnul? No tak ten, kto ma odpálil, mi to celé pokazil. Ďakujem. Mohol som to dať na 3. No tak ja som úplne skončil. Čo, takže mám šancu byť nebyť posledný? Uh-oh. Máš, mne to úplne pokazil niekto. Tak ja? To je fajn. Ale že úplne. Počúva, mne to ja už takto tiež niekto pokazil. Neboj sa. Vždycky ti to pokazí niekto iný, hlavne ne ty. No, však, aha, no počkaj, keby som ťa ja takto odpingol, tak tiež sa budeš na to sťažovať. Jo. Ja určite ne. Gamer má dobrú náladu teraz, lebo sa mu darí. To je pravda. Ne. Odpinkni drona. Počkaj, nemusíš. Akože nebudem mať viac Geru, ale on sa mám dosť. Sám. Ja som odpinknul trona, keď spadnul dole. Konečne. Jako ja by som to mal na 3. No. Na 3. No. To dá si celá 4, ale stejne je poslední. Nesmej sa mi. Super. Čo je toto? Čau, javo. Ten windmill tam. Nechceš ma odpinknúť? Ja idem skúsiť zozadu, či tam nie je nejak. Rozmýšľam, ako moc blbý napad je toto spraviť. Ej! Velice. Nechceš mňa odpáliť? Kto mňa odpálil? Už tu, kde sa? Ne! Ja som tu zaseknutý. Dobre. Gamer, okay, zase si vpredu. To by šlo. Adam by si nechcel, aby bol Gamer Double zadu. Boogie! Tá hra je zabagovaná. Kámo, reálne mi to neposlal. Reálne to je zabagované. Ale nevyhovárajte sa! Je to zabagovaný. Konečne, to čo sa stalo? To je zabagované, Eru. Je to totálne zabagované. Ak si videl ho prejsť cez tie dreva, to není bug, to len každý to vidí pohybovať sa v iný čas. Kamene to Eru to prepálil. A proč to není synchronizovaný? Netuším. No, vyzerá to tak, že posledné miesto nakoniec zostane niekomu inému. Hlavne, že máš čepičku, Trone. Ešte že, no. Ja som Eru, to fakt prepálil. Eru, ono sa to dá obísť z druhej strany. Normálne obí to zľava. Ok, tak to teraz práva. Máš na to 20 sekúnd, Eru. Máš na to 20 pal. Sekúnd, nechcem ťa stresovať, ale máš na to 20 pal, sekúnd. Pal. To je domugované. Je to zabagovaný. Ja si znam poskáč, ak máš čas. No však vypadni z tej vody. Keď tam počkáš, tak ono ťa to odtal vyhodí. No akože, je mi ťa ľúto, ale akože aspoň som není posledný. Konec. Eru, si zabagovaný. Dienet. Ale my sme to říkali celou dobu. Keď budeš skákať, tak tá hra nikdy neskončí, pokračuj. Budete trpeť so mnou. Počkaj, to ako máš, nedie. Už skončil. Ja som dostal nejaké penalty. Áno. Ty dostal maximálny ne 14. Uf. Tohle sa mi nelíbí. To je škaredé dosť. Si vem, že když půjdeš zprava, tak tě to pošle do tý vodičky. To je dosť škaredé. To tam išiel javo? Ja musím riskovať, kámo. Za pokus. Ja to asi fakt nedám. Musel ísť na inú mapu, ale nevyšlo mi to. Á, tam je voda dole, okej, okay, fajn, dobre kurde vedieť. No čo chlapče, ak vám to ide? Not great, not terrible. Ja som tam, kde trón už asi tretíkrát. Tam je voda. Áno, presne. Boli povedať. Ja mám strašne zlý uhol, gamer, nechceš mi ho upraviť trošku? No, hello. Idem na posledné miesto, yes, hoši, nechcem byť zlý. Daj sa, heč, vrať to spátky. Skoro si ma tam dal. Koľko môžem maximálne, jakoby, streliť?
Myslím, že 14. Jako kolik máš? Já už mám 8. 8? Já mám 10, tak ještě v pohodě. Já len zkušám, prostě hocičo. Já těž, já budu mať 14. Trone, zhoď Gimrače najviac, nesmí vyhrať. Kamu jsem u jamky, vole. Já se tam nevím dostat. Mám out of shots. Já jsem si hodil kiamce. Yes, mám na 11! 11? Ak to som išiel, ja som nešiel od inaky, ale ja som to zo začiatku strieľal. A ja to dám na 11. Vidíš tam to Gimra, jak tam leží? Nie, čas! Yes, čas! Mám to o jedno menej, jak ty. Stiel to, nice! Takže som pred... Nie, máme na rovná. To čo je? Tak doma najviac bodov vyhráva, nie? Uh-huh. Kámo, to až kam sa máme dostať? To jaká túra toto tu pred nami je? Však ideš na hrad, nie? Na inú vec ideme. Na hrad! Čo by sa stalo, keby som to dal naplnú? Ja som to dal. Kámo, jak som to dobře zandal. No neviem, Gamer. Hola. Hola, ke tal? Hola, ke lu! Líííí, nechutule. Najsú buvu. Čau, Eru. Čau, Eru. Rovné pinkni ma. Ja ešte možno dolu. Yes, na pár! To znamená 5. Pár je 5? Áno. V jakej krajine? Krajine golfu. Opováž sa ísť dole. Ja sledujem. 6. No, Eru, akože záver začínaš strácať trošku dých, ale nevadí. Na to, že to hráš prvýkrát, ja som spokojný. To som bola by hanba, keby som ja bol posledný. Trone, Trump Gamer, rýchlo, prosím. Yes, vyhral som. Ty vole. Sám to můžu vysrat. A zrazu jako sa mu nalada zmenila. A skoro. To dáš, ale musíš dať norme plnú šupu, daj. Nie, no, plnú, no. Nepočúvaj ho. Dobre. Gamery? Dobre. A dolu. Gamer, máš 10 sekúnd. To dáš. Teraz, po dvojku. Ne, menej ako dvojku. Poď, sekunda. Yes. Mal si sa púma. Dal to, sekunda. Nice. Yes. Čo? Kamu, ja 2 body za Gamerom. Gamer, keby bol DNF, tak ho predbehnem. Oh my god. Good games. Kamu, ale dobrá to bola hra. Dobrá mapa za mňa. Skvelá. Úplne spokučko. Nic moc. Ešte si natočíš ešte druhý diel? Jaký druhý diel? Mňa to baví. No, priatelia, tak máme tu záver nášho golfíku a myslím si, že bola úplne že zábava. Kelo opäť vyhral, takže minule to bola fakt asi iba náhoda, že skončil posledný, môžeme to aj tak povedať. To som vám dal nadskok. Jo, dal nám, aby sme sa cítili, že máme konečne šancu, ale opäť potvrdil to, že on je tu jeden z tých lepších. Gamerovi v závere došiel dých, nevadí, na budúce to určite už doklepe do víťazného konca, no a ostatným taktiež ďakujem, že tu boli so mnou a zahrali si. Takže priatelia, lajkujte, komentujte, zdieľajte. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku, možno aj pri AWS Golfu. Majte sa a čaute sa. Ahoj. Čau. Čau. Hello. Bye. Čau.